Ahojte, moje meno je Dominika Kocorková a som z tanečného štúdia Asosnelux z Bratislava zo Slovenska a zdravím všetkých tanečníkov do Českej republiky. Moja kamarátka Lída ma poprosila, či by som pre vás nepripravila tiež nejaký menší tréning pre váš projekt Czech Dance Master z obýváku a ja som jej samozrejme, že nemohla povedať nie. Takže moc sa na vás dneska teším a dúfam, že sa vám variačka bude páčiť. Bolo mi povedané, že vám nemám zabudnúť povedať, že máte označiť Czech Dance Master, hashtag Czech Dance Master z obýváku a taktiež môžete označiť aj mňa, moc sa budem na vaše videá tešiť. Tak ako vy Češi, aj my Slováci sme doma v karanténe a ja som našla jediné pozitívum na tejto tohtoročnej karanténe a to je, že keďže nebudú majstrovstva sveta v hokeji, tak budeme Češi a Slováci celoroční kamoši. Dobre, ale poďme už tancovať teda. Čiže, prvé vám variačku ukážem a potom vám ju pomaly vysvetliť. 7, 8, raz a 2, 3 a 4, 5 a 6, 7, 8, raz a 2, 3 a 4, 5 a 6, 7, 8, 6, 7, 8, raz a 2 a 3 a 4, 5 a 6, 7, 8, raz a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7, 8. Dobre, a dáme si to pomaly aj s vysvetlením. Takže začíname. 7, 8, nohy spolu. Ideš raz, pravá ruka, pravá noha. Na A vymieňaš a dva ukážeš dopredu. Čiže raz a dva. Odskakuješ opäť na pravú nohu. 3 a 4. Ukážeš doprava, pozrieš sa doprava, opäť skáčeš na pravú nohu smerom dopredu, 5 a 6, otváraš dlane, hlava hore, 5 a 6, veľké nohy, 7, 7 ideš trošku nižšie a 8 sa vytočíš do strany. Na dobu raz, ukážeš, na dobu A, potiahneš ľavou nohou, ako keby krok na mieste a dva, pritiahneš sa. Dobre, pomaly ešte raz od začiatku, 7, 8, raz a 2, 3 a 4, 5 a 6, 7, 8, raz a 2, na dobu 3 sa potiahneš nižšie, 3, a na dobu 4 sa pripravíš. Čiže 2, 3, 4. A teraz budeme skákať opäť na pravú nohu. Ľavá ruka pôjde hore. 5 a 6. Odskočíš. Ideš dvakrát na tú istú nohu. 5 a 6. A točíš 7, 8. Ideš nižšie. Dáme si to takto pomaly aj zozadu. 5, 6, 7, pravou nohou začínam 8, raz a 2 a 3, odskočíš, 4, pozrieš, na tú istú nohu skáčem dopredu, 5 a 6, idem nižšie, 7, otočím 8. Opäť vykračujem pravou, raz, krok ľavou a 2, pritiahnem. Krok hlavou dopredu, pravá ruka pôjde hore. 3, 4 sa nachystám. Opäť skáčem na pravú nohu. 5 a 6 a 7, 8, idem nižšie. Tak dúfam, že variačka, ktorú som si pre vás pripravila, sa vám bude páčiť. A ostaňte doma, vydržte to, sme v tom všetci spolu a budem sa na vás tešiť opäť na súťažiach. Čaute!